Existuje jedna vec, ktorá mi na tomto kiku chýba. A väčšina kikov má rovnaký problém. Ak použijete tento malý trik, vaše kiky budú o dosť výraznejšie. Takže prvá vec, ktorú rád robím, je jednoduchý cut pod 10 Hz. A ak váš kick potrebuje trocha väčší punch, stačí pridať gain okolo 120 až 130 Hz, kde stačí len mierne pridať gain. A teraz počúvajte a sledujte, čo sa stane s tým kickom. Zrazu to má viac punchu. Môžete to vždy doladiť tam, kde si myslíte, že to znie najlepšie. Pre mňa je to okolo 128 Hz. Fakt, že počuť, ako to pumpuje. Ak váš kick postráda ten klik, môžete vždy zvýšiť okolo 7 až 8 tisíc Hz. Takže je to presne ten transient. Ale ak chcete trochu viac transientu, len 1 decibel, decibel a pol bude stačiť. To spôsobí, že váš kopák lepšie prenikne cez mix, takže máme úder a klik.